prvý májový štvrtok sa v areáli Holíckeho zámku uskutočnil ďalší archeologicko-geofyzikálny prieskum. V poradí druhý prieskum tohto druhu nadviazal na predošlé skúmanie z mája minulého roku, pri ktorom boli odhalené múry a piliere staré niekoľko storočí. My sme si nemohli vtedy dovoliť ani z organizačných dôvodov, ani technických, nejako tu urobiť nejaký rozsiahly plošný výskum. Čiže sme zistili len akoby začiatok a pokračovanie, smerovanie toho múru, ale nepodarilo sa nám nikdy zistiť, aký je dlhý, či sa zatáča, či nejako náhle končí. Čiže vlastne nám chýbala taká dosť dôležitá informácia, aby sme ho aj potom mohli presnejšie interpretovať. Na základe minuloročného prieskumu vznikla teória, že v prípade odhalených múrov by mohlo ísť napríklad o konštrukciu bývalého padacieho mosta z vtedajšieho stredovekého hradu. Toto by potrebovalo overiť nejakými ďalšími metodami a práve takou akoby najdostupnejšou metódou pre nás je využitie týchto geofyzikálnych metód, to znamená diaľkového prieskumu. Bez toho, aby sme my odkopávali zem, tak sa nejakou vhodnou metódou pozrieme, čo sa vlastne nachádza pod zemou. Vďaka finančnej podpore mesta Holíš sa uskutočnil 7. mája ďalší prieskum, ktorý realizoval špeciálnym prístrojom odborník z katedry archeológie Bratislavskej filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Archeogeofyzikálny prieskum bol realizovaný pomocou georadaru. Ide o novú modernú technológiu, využívajúcu rádiové vlny, elektromagnetické vlnenie, ktoré tento prístroj vyžaruje do zeme. A tento signál sa odráža od objektov a rozhraní naspäť, ktorý je potom zaznamenaný a neskôr spracovaný v počítači. Takže ja vlastne prejdem celé to územie v určitom systéme gridu, jedným smerom aj druhým smerom a tieto údaje sa potom musia pospájať a interpretovať a spracovať ako aj ostatné metódy. Takže zatiaľ sme tu použili len túto metódu a uvidíme, počkáme na tie výsledky, ale už predbežne môžem povedať, že tie múry, ktoré boli už identifikované v sondách, tak boli viditeľné aj v týchto meraniach a určite to prinesie nové informácie o ich pokračovaní a o situácii, ktorá sa tu nachádza teda. Tento georadar nám dokonca umožňuje tie dáta spracovať v trojrozmernom obraze. To znamená, že my vidíme nielen dvojrozmerný obrázok, ale vidíme aj do hĺbky, ako sa ten objekt alebo tá situácia mení, do akej hĺbky zasahuje, aké má rozmery. Takže z toho budú výsledky vo forme takýchto obrázkov a map. Holícky zámok aj podľa slov realizátorov prieskumu nepovedal svoje posledné slovo. Je predpoklad, že ďalšie skúmanie tejto národnej kultúrnej pamiatky bude pokračovať. Určite v budúcnosti by bolo zaujímavé vrátiť sa formou už akoby takého vedeckého, takého profesionálnejšieho výskumu k tým veciam, ktoré sme našli, ale trošku museli byť v takom veľmi zrýchlenom režime preskúmané. Ja si viem predstaviť, že určite by bolo zaujímavé sa vrátiť k tomu stredoveku a formou nejakého takého akoby vedeckého výskumu, že či už nejaké letnej školy, možno že práve so študentami z katedry alebo niečo podobné by sa dalo k tomu zase povedať niečo viac. Mám aj takú akoby osobnú túžbu a to je vlastne vykonať zmapovanie podzemných priestorov, ktoré sa na priestore nádvoria nachádzajú. My vieme o tom, že sú tu kazematy, vieme o tom, že sú tu pivnice, že sú tu rôzne podzemné chodby. Čiastočne oni boli vyťahnuté aj na mapu, ale ako ukázal aj náš výskum, tam došlo k nejakým posunom, že až o meter je to posunuté, čiže nebolo by zlé vlastne vykonať také nové zmapovanie vlastne týchto priestorov, tak aby sme vedeli nielen to, čo je nad zemou, ale aby sme vlastne mali obraz aj o tom podzemí, ktoré je rovnako zaujímavé a fascinujúce ako to, čo vidíme.